Martin, veríš v Boha? Verím, ale často som na ňo zabúdal. To som bol aj psychicky, aj finančne, aj zdravotne. Čím som bol na horšej ceste alebo viac odklonený, tak tým to bolo horšie aj v biznise, aj v súkromí. Vyčítal si niekedy Bohu, že prečo práve ja? Keď mi zomrel starý otec, mne v rukách som ho oživoval. A nešlo to a stále to bolo horšie a horšie. Hľadaš útechu alebo nejaký ten reset vo veciach, ktoré by si nemal robiť a ktoré ti pomôžu na krátkodobo, to ťa ešte viac dostane dole. Prvé Bože prikázania som, Pán Boh, to nebudeš mať nič Boha okrem mňa, aby si kláňal. Ako náhle do centra svojho života postavíš bohatstvo, peniaze, slávu, úspech a zabudneš na to, prečo si tu alebo ako sa máš správať, tak si skončil. Ja som to zažil. Moja mama mi vlastne kla. Že chod za Peťom. Peťo je môj kamarát z detstva, ktorý je kňaz. On vlastne dostal taký nový nádych. Je niečo konkrétne, čo ti povedal také, že to s tebou totálne zarezonovalo a ťa zmenilo? Pamätáš si to? 500 z vás už tento september zažije prvý Troška event. Príď a zažij deň, kde stretneš 8 výnimočných hostí z oblasti zdravia. Profesor Oravec, Ernest Caban, Vlado Rožko, Diana Mozoláková, Jaroslav Ľahký, Vlado Zlatoš, Viera a Nil Dudmanovci a Daniela Maťuchová. Ak sleduješ Troška, zdvieš, že toto nebude povrchné. Rezervuj si svoj listok už teraz, pretože kapacita je obmedzená. A ja sa už teraz teším na naše stretnutie. Priatelia, napriek tomu, že veda dnes považuje silový tréning za nástroj k dlhovekosti, iba menej ako 5% ľudí navštevuje fitness centra. Preto sme sa rozhodli vám ukázať zákulisie najmodernejších fitness centier na Slovensku. Ale predtým nám prosím dajte odber. Vďaka tomu budeme môcť uverejňovať všetky naše epizódy zadarmo. Hlavným partnerom tohto Troškastu je Niohack. Martin Gajňák, vítaj v Troškaste. Ďakujem pekne za pozvanie. Martin, veríš v Boha? Verím. Veril si vždy v Neho? Áno, ale často som na ňo zabúdal. Ja sa tieto otázky nepýtam náhodne, hneď takto do úvodu, pretože ty si človek, ktorý pre mňa vybudoval niečo obrovské, však tu sa nachádzame v gyme v Trenčíne, ktorý si vybudoval ty. A nie len tento, ale aj mnoho ďalších, k tomu sa dostaneme. Ale zároveň stále si človek, ktorý aj teraz na sociálnych sieťach stále zdieľa to napríklad, keď čítaš niečo z Biblie a tak ďalej, že si dokázal ako keby sklbiť tieto dva svety, ktoré si mnoho ľudí nespája. A za tebou v pozadí je veľmi zaujímavý životný príbeh. A ja by som začal hneď tvojim detstvom. Pokiaľ viem, ty si ho nemal najľahšie, všakže. Nemali sme najľahšie detstvo so súrodencami aj s mamou, nakoľko zomrel otec, keď som mal 7 rokov a zostala mama na materskej s nami 3, takže bolo také náročnejšie aj z finančnej stránky, aj z nejakej tej výchovnej, keďže sme boli 3 malé deti. Takže, ale zvládli sme to, vďaka Bohu, keď sa tak poviem. Moja mama je veľmi silno veriaca, ktorá nás od malička viedla kvázi k viere. 10 rokov som ministroval s bratom, chodili sme do spevokolu a podobne. Čiže myslím, že také základy sme dostali veľmi pevné. Takže vlastne v takomto nejakom duchu tie spoločenstva, tábory, robil som, myslím, že aj nejakého animátora v tých detských táboroch. To vlastne v tom sme žili a vtedy sa to nejako preklopilo a bolo to jednoduchšie, lebo zvládli sme to ľahšie. By som to povedal tým, že ja som mal aj chorobu Crohnovú, alebo mám stále, to mi diagnostikovali, keď som mal 14 rokov. Tak do tej nejakej 18 som kráčal blízko k Bohu, by som to povedal, a potom bolo také trošku nožnice na pár rokov. Ale to asi veľa ľudí sa s tým môže stotožniť, hej? Že je to taká sinusoida, raz si k nemu bližšie, určite, raz si od neho ďalej. Ale dostaneme sa ešte k tomu začiatku, čo si spomenal, že otec ti zomrel, keď si mal 7 rokov. 7 rokov to znamená, že ty si ho ešte pamätáš? Veľmi matne. Aký bol? Nebolo to najľahšie, nebolo to ideálne. Nakoľko tam boli nejaké problémy, do ktorých by som možno nezachádzal, ale myslím, že nemám asi nejakú peknú spomienku. Určite tam boli, ale nemám ju. A možno je niečo, čo si z tohto obdobia nesieš a ťa vyformovalo a je to jedna z tvojich vlastností? Taká neústupnosť, by som to asi povedal. Čo to znamená? Veľakrát som si musel zastať blízkeho mamu napríklad a podobne. A počas toho tvojho samotného dospievania, aké to bolo? Chýbalo ti tam možno tá otcovská ruka, alebo aký si bol? Bola to, ktoré obdobie dospievania myslíš?
Takže Ja som počul nejaký podcast, že ty si dospel rýchlo, si hovoril. asi áno, ja som mal takú rebeliu, som mal asi nejakých 11, 12, 13 rokov a potom zrazu switch a bol som dospelý. Asi tak to nastalo, aj keď mi vlastne určite k tomu prispela tá choroba. Začal som cvičiť a začal som kvázi tú nejakú zodpovednosť prenášať na seba, alebo skúsil som ju prevziať, čo sa týka tej rodiny. Od nejakých 14 rokov som chodil brigadovať na stavby na Černo ešte vtedy. A takže neviem, kopali sme kanále, alebo obkladačky, lešenie stávali a takéto veci. No a potom nejaké tie SBS-ky a tak ďalej, takže snažil som sa postaviť do seba a odľahčiť mamu alebo rodinu. Pomôcť, ako sa len dalo. Robil si, a nech som povedal, že robil si, ale nahradzal si čiastočne otca svojim súrodencom? Možno, asi som sa niekedy o to snažil, ale nebolo to asi najlepšie. Ani prijaté nimi a asi ani ja som veľa vecí neurobil správne, teda určite som veľa vecí neurobil správne. Ako každý. Áno, A ešte si spomenul, že máš korona. áno. Ja som nahrával, ako vedia, verím, že naši posluchači, troška s Myselfom, ktorý tiež vlastne koronovú chorobu má. Áno. A on mi vlastne hovoril, že mu to bolo diagnostikované práve v období, kedy ako keby nastal nejaký taký zlom v tej jeho kariére, kedy vlastne on strašne veľa jednoducho dával energie do tej celej svojej práce. On hovoril, že je overthinker, to znamená, že príliš veľa premýšľa. Ale tebe to bolo diagnostikované v 14. Ja osobne si myslím, že taká prvá vlna, keď už viem tie nejaké symptómy a príznaky vyhodnotiť, bola asi tesne potom, jak zomrel otec. Čiže to bolo nejakých 8-9 rokov. Ja si pamätám na tie bolesti, na tie krče, na to, čo sa mi dialo. Potom to na nejaké obdobie ustálo a potom sa to druhýkrát vrátilo, keď som mal tých 13-14. To som strašne schudol, lebo ja som bol taký tučný celý život. Som bol taký gulička, taký až pomaly sa mi smiali všetci a taký som bol na okraji, trošku introvert. A potom som vlastne ostal také, že kosť a koža. Žiadny sval, taký dosť vychudnutý a to ma aj vlastne prinútilo, alebo dotiahlo k tomu, aby som začal cvičiť. A tam mi to už diagnostikovali. Som bol, myslím, že 8-ak na základnej škole. A to bola taká novinka. Nevedeli, čo to je. 2 týždne som bol na Kramárov v nemocnici a tesne pred Vianocem ma vtedy pustili. Tak si pamätám, mama tam za mnou chodila, mi nosila jedlo a bola každý deň so mnou a taká dosť sa bála. Takže odvtedy sa to snažím nejako držať pod kontrolou aj vďaka si tomu životnému štýlu, cvičeniu. Ale tiež som prestal brať lieky na určité obdobie, asi 7-8 rokov som si ich vysadil sám, lebo však bolo dobre. No a skončil to až tak, že teraz nedávno som skončil v nemocnici a na biologickej liečbe. Takže tak je zase sinusoida aj v tomto. Hej, vlastne, ja som bol vlastne prekvapený, ja som myslel aj z toho Majstofovho rozprávania, že to je naozaj že nepríjemná choroba, ktorá sa ti stále vracia. Je to veľmi nepríjemné. A ty to máš v takých sinusoidách, takých dlhších, hej? Vieš čo, ja som sa naučil určité obdobie možno to nejako ignorovať alebo nevnímať. To, že ideš 5, 6, 10 krát na deň za vecku sa stalo kvázi takou bežnou rutinou a keď to trvalo 3-4 mesiace, tak človek si zvykne. To, že ťa stále trošku pichá, alebo sa tam máš krč, na to si človek zvykne. Ale ono sa to dokáže stupňovať. Ja som nevedel určité obdobia, aké to je, že by ma nič nebolelo. Teraz to akože zažívam a je to paráda. Takže na to som si fakt úplne odvykol, že proste akákoľvek malá zmena v strave, alebo trošku väčší tlak na psychiku, alebo v práci, alebo v nejakom súkromí a v momente ti to dá to telo pocítiť. Čo ti najviac pomáha od tých bolestí? Algifenové kvapky. Takže ty si na nejakej farmakologickej liečbe, áno? Som na tej biologickej liečbe, to je infúzna liečba aktuálne. Teraz mi to dajú také pera, inzulín. Si budem píchať doma už, myslím, že najbližšiu dávku za 2 mesiace. Súhlasíš s tým Majstofovým tvrdením, že všetci, čo to majú, sú takí, že overthinkery? Asi áno. Teda ale ty, keď si mal tie 8 rokov... podľa seba. OK, a ty si mal 8 rokov, keď tam to možno začalo, verím tomu, že OK, trauma, možno keď si sa z toho nejako dostal, rozchodil, tak to asi sa utlmilo. Ale čo sa stalo v tých 14, že sa ti to vrátilo? Tam bol taký asi nejaký prerod, čo sa týka toho dospievania, taká nejaká prijatie zodpovednosti, pochopenie situácie, čo sa deje. Ako ja spomínam, ja som bol taký introvert. Mama vždycky hovorí, že už keď som bol v školke, tak deti sa hrali
na pieskovisku a ja som si čítal encyklopédie, takže ja som čítať asi už vtedy vedel, tak mi to hovorí. A vždycky som tak na všetkým premýšľal, to je pravda. A tým, že ja som bol taký pri sebe, ako hovorím, asi mi to dosť myslelo, možno mi to ešte myslí teraz, ja dúfam. Som mal samé jednotky väčšinou, bez nejakej väčšej námahy v škole, takže tučný, samé jednotky, nešli mi športy, takže taký, tým pádom som si žil vo svojej hlave. Hej. Vyčítal si niekedy Bohu, že prečo práve ja? Vieš čo, myslím si, že asi to v živote prišlo, ale nespomínam si teraz na konkrétnu situáciu. Klamal by som, keby poviem, že nie. Ale neviem ti teraz povedať, že áno, teraz som nadával na to, že prečo ja. Určite také otázky prišli v živote, si myslím, asi u každého. A aký máš k tej chorobe postoj teraz? Lebo paradoxne, a opäť sa dostanem sa k tomu Maslow'ovi, ale to nie len on, ale ja som aj minulo stretol jednu pani a viacero ľudí mi to povedalo, že ako keby sú vďační za tú chorobu. Áno, samozrejme. Ja som vďačný. Priniesla ma kvázi do toho fitness sveta, kde som. Naučila ma trpezlivosť, naučila ma kvázi disciplínu aj v spolupráci s tým nejakým športom, keďže ja som sa dal dokopy tak, že ja som vysadil strašne veľa druhov potravín. Tým, že som začal cvičiť, tak kvázi ten bodybuilding, strava, kúra ryža, nehneme ďalej, takmer. Takže to ma držalo kvázi v tej nejakej remisii. A naučil ma to disciplínu. Keď som sa pripal na prvú súťaž, v 2014 som súťažil v kulturistike, takže to jedno s druhým mi to dalo takú cieľavedomosť a možno takú tú disciplínu. Zdravie človeka začína v pôde. Keď je pôda vyčerpaná, potraviny strácajú kvalitu a telo postupne prichádza o to, čo skutočne potrebuje. Aj preto som rád, že náš partner Niohek má rovnakú misiu ako Troškast, aby ľudské telo nechradlo dovtedy, kým dáme pôdu opäť dokopy. Ich produkty stoja na kvalite, vysokej vstrebateľnosti a čistom zložení, bez kofeínu, stimulantov a ďalších zbytočností. Ja sám ich pravidelne užívam a o to viac ma teší, že podporujú túto epizódu. A ty ako náš poslúchať môžeš ich produkty získať s 10% zľavou na webe www.neohac.sk zľavový kód TROSHK a zľava je tvoja. Dobre, začal si cvičiť 14, 15, už si bol človek, ktorému očarilo fitko. Aká bola cesta ďalej, že sa z človeka, ktorý patrí k stovkám ľuďom, k tisícom ľuďom, ktorí vlastne chodia do fitka, stane niekto, kto ich začne budovať? Vieš čo, paradoxne, ja som tam asi možno dostal nejaký cit od malička, lebo my sme mali doma v pivnici takú posilovňu. Otec mal pozvárané činky s bratmi. Také tie stroje, čo Maso Fitness starých bolo, asi urobil nejaké kopie a mám nejaké záblesky, že som s ním bol párkrát cvičiť v tej pivnici u nás. A dokonca si pamätám, že keď som sa ráno zobudil a rodičia spali vtedy, tak som si išiel sám do pivnice, zobral som si činku, vyťahol som si ju hore do obývačky a som tam s ňou cvičil. Takže možno tá nejaká láska k tomu, alebo nadšenie prišlo už vtedy a len sa to zobudilo. Takže mal som nejakú tú víziu od začiatku, že keď som začal cvičiť, že by som chcel vlastne súťažiť alebo vyskúšať si to, aj napriek tej chorobe, čo sa mi podarilo. A potom to vlastne sklzlo k tomu, že som tým začal úplne žiť a pamätám si maturitný sloh, som písal My Dream Job, že budem mať posilovňu, že budem prevádzkovať. Takže išiel som si potom s nej a keď som sa dostal na vysokú školu, tak si pamätám, že som sa tam kreslil fitko počas prednášok a vyberal stroje a mamu som presviečal v prvom ročníku, že nech spravíme vo Vrbovom, že tam nejakých 200 metrov štvorcových bolo, že nejako, proste som sa ju snažil ukecať na toto a nejako mi tá vízia potom prišla a zapadla celá do seba. Čo si študoval na výške? Právo mám vyštudované. A si to ukončil celé, áno? A ja som to ukončil, aj mám doktorát spravený z trestného práva. To sa bavíme 14-15. Čiže snažím sa nejakým spôsobom asi vyrátať, že v akom roku sme kedysi začal to fitko zakladať prvé? Prvé, keď som bol 2016, 17? 17 som sa otvoril a v 16 som bol na výške s tým, že som cítil, že nejako merám svojím časom a potenciálom. Vyslovene som vedel, že síce skôr zvládnem, ja som mal motivačné štipendium za prvý ročník, som mal 1 Bčko. A takže som len chodil, môj život bol, že ráno som sa zobudil, šiel som do fitka, bol som celý deň v škole, prišiel som domov, navaril som si a zase. Takto som býval v Bratislave sám, som tam vtedy bol. A
proste ma to už ubíjalo. Ja som tam nechcel zabíjať čas. Tým, že som vedel, že mi to nejakým spôsobom ide a zvládnem to aj keby som tam není. Čo vlastne tomu som sa potom dostal, že potom som do tej školy chodil menej a nakoniec som prišiel na externé a už som na skúškach sa objavoval a tak to dopadlo. Dobre, k tomu prvému fitku. To bolo vteda, pokiaľ viem, v Piešťanoch, všakže. To boli Piešťany spolu s Trnavou, lebo môj blízky priateľ ma vtedy zoznámil s jeho kamarátom, ktorí robili fitko v Trnave. A on s bratom vlastne boli v nejakom už procese. Počkaj, ty si otváral 2 fitka naraz? Áno. OK, tu sa zastavme. Mal som 20 rokov. Mal si 20 rokov, otváraš 2 fitka naraz. Ja viem, že prevádzkovať fitko samo o sebe je dosť náročný biznis. Akože nie je to úplne jednoduché. A ty sa rozhodneš ako 20-ročný neskúsený chalán, že otvárate 2 naraz. Áno. Rozvíj mi to, prosím ťa. Piešťanie Trnava. No, takže vlastne Trnava, takže môj blízky priateľ ma zoznámil s jeho kamarátmi, ktorí sú moji spoločníci aktuálne v Trnave, ktorí sme spravili spoločný projekt a vstúpil som do toho takého investične. Nejaké peniaze som mal, samozrejme som ukecal mamu, krstného, babku a jednoducho všetkého, aby som si napožičaval, áno. Ale popri tom som mal informáciu, že v Piešťanoch je na odstup jedno fitness centrum, ktoré tam bolo a ja som vedel, že to viem urobiť lepšie, že to vie fungovať. Bol som o tom presvedčený. Tak som išiel úplne, že all in, bez plánu B, takže čo keby to neexistovalo, lebo to si sa vôbec nikdy nepripustil. Tak to skončilo tak, že Trnavu sme robili vlastnými silami, čo sa týka všetkých prác. A keď som skončil v Trnave, tak som išiel do Piešťan a pokračoval som vlastnými rukami v práci v Piešťanoch. Keď sa to podarilo otvoriť, tak to bolo zase tak, že do obeda som bol ako recepčný v Piešťanoch, po obede som bol ako recepčný v Trnave, potom po záverečne sme upratali fitko a išiel sa odznova. A vypálilo to od začiatku tak, že to malo extrémny úspech a to ma namotivovalo ďalej, že tí spokojní ľudia, tí spokojní zákazníci, tá spätná väzba, bo ja som do toho dal všetko. Všetko, čo sa týka aj peňazí, čo sa týka energie, čo sa týka mojej vízie, čo sa týka, no proste úplne všetko, čo si vieš predstaviť. Hej, ale ľudia zvonku povedia, že šťastie začiatočníka, ale neuvidia tie hodiny a hodiny a hodiny, ktoré si do toho dal. Ja som tomu obetoval fakt, že všetko a bol som ochotný proste skrachovať, alebo to bolo také, že naozaj, keby to nejde, tak čo môžem? Vyhlásiť osobný bankrot a odpaliť si budúcnosť na najbližších 5 rokov. 6, 10, ja neviem, jak to funguje teraz s tým nejakým vymazaním z registrov a jednak by som zlyhal sám pred sebou, lebo som vedel, že do toho dám všetko, sklamal by som blízkych a možno aj nejakú verejnosť ľudí, alternatívne nezáležalo na sebe, na blízkych a vedel som, že to nemôžem ja dopustiť, ja to nechcem dopustiť, aby som sklamal mojich milovaných, hej. Takže preto išiel all in a ďakujem Bohu, to podarilo. Dobre, vral si, že ty si presvedčený o tom, ale respektíve bol si presvedčený o tom, že to dokážeš robiť dobre, že to dokážeš robiť tak, aby to proste zarábalo. Áno. Z čoho pramenilo to tvoje presvedčenie? Neviem. OK, tak povedz mi to, dobre, to možno sa bavíme nejaké o tom tvojom vnútornom to svete. Bol vnútorný, Zrejme to bol môj pocitovo, proste tak som to cítil. OK, nemáš za tým nejaký racionálny dôvod, že urobím toto inak. Ako boli tam racionálne dôvody, lebo ja som sa na to pozeral ako zákazník. Ja som vtedy veľmi zažratý do fitness, a ja som spomínal na to súťaženie a tak ďalej a mne sa tam nepáčilo. Ja ako športovec som nebol spokojný s tým centrom, do ktorého chodím. A ja som bol náročný zákazník, alebo som náročný zákazník, chcel som byť ja spokojný. Tak som to chcel pretransformovať podľa seba. Typu výber strojov, veľkosť, skrinky, PIN-kódové zámky, vzduch, farebné zladenie, svetlo, zrkadla. Proste všetko, tak ako by som si to ja predstavoval, že takto sa mi tu bude páčiť, tak som si to chcel spraviť. A tak si to robil hneď od začiatku, aj keď si nemal budget? Áno, v rámci možností. Samozrejme, že tá laťka sa stále posúva, tá vízia sa mení, ale myslím si, že tá Trnava, ktorá sa otvorila pred tými 9 rokmi, bol vtedy taký dosť game changer, čo sa týka trhu na Slovensku, čo sme spolu s chalami spravili. Prečo? Lebo to bolo iné. V čom? Posunuli sme latku v kvalite, vo výzore, vo veľkosti. Chcel si predefinovať to, čo znamená fitko na Slovensku. Áno. Bola vízia urobiť to je v tých motivačných videách, ktoré som pozeral ráno o 5, keď som bicykloval v pivnici. Chápem. Dobre, a keď sa tomu teda začalo dariť, a ty si ešte teda stále aj popri výške. To bolo ešte, áno, ešte som bol na dennom štúdiu. Máš 2 fitka,
máš nejaký biznis, môžeš si povedať, že OK, že môžem byť spokojný. Čo bol ten pohnutok k tomu, že idem ďalej, idem budovať z toho sieť? Začalo to ísť a tá spätná väzba od ľudí. To, keď tvoja vízia, alebo tvoju víziu a tvoju lásku k niečomu pretavíš do reality a to nadšenie ľudí alebo tá spätná väzba je pozitívna, tak ťa to strašne dobie energiou. Ja som to nikdy nechcel robiť pre peniaze alebo niečo. Samozrejme, že by to nemohlo byť stratové, lebo tam boli nejaké záväzky, ale ja som si chcel splniť sen. Ja som chcel mať fitko podľa seba a keď som to urobil, tak prišla spätná väzba, ktorá bola nad očakávanie. Tak som v tom chcel pokračovať. Nakoľko ten projekt sa páčil ľuďom, keď prišli aj z iných miest, a toto by sme tam chceli. Toto ma presne napadlo, hej, lebo sme sa o tom práve teraz bavili, že sme tu prišli do Trenčína a sa presne bavili o tom, že wow, toto by mohlo byť v Žiline, hej, u nás napríklad. Toto sa dialo od začiatku, keď sme robili tú Trnavu. OK, tak to je jasné. Tak to je silný drive. To je silný drive. To bol veľmi silný drive. Lebo si tak aj tak, nemusíš si robiť nejaké obsiahle, nejakú analýzu trhu, lebo vieš, že tí ľudia evidentne o to majú záujem, aby vlastne tam išli. Áno. OK. Mám tu ešte jednu zaujímavú otázku v tom, že ja chápem, že ten tvoj drive bolo to, že ťa to baví a chcel by si mať proste nejakú posilku, že je to proste tvoj sen. Ale čo je podľa teba ako keby väčší zmysel tej tvojej práce ako len to, že to dokáže generovať príjem? Robiť lepšiu spoločnosť. Ja si osobne myslím, že aktuálne to je pridaná hodnota pre spoločnosť, lebo tí ľudia robia niečo pre seba a majú priestor, kde môžu si zveladiť zdravie, kde si môžu zveladiť psychickú pohodu, kde sa môžu stretnúť, kde môžu sa nejako skomunitniť, kde môžu tráviť voľný čas s kamarátmi. Proste sa to celkom transformovalo na takú voľnočasovú aktivitu. My sme sa presne o tom bavili ešte teraz pred nahrávaním, že veľa ľudí na Slovensku nechodí proste do gymu. Ty vieš aj tie konkrétne čísla vlastne povedať, no, akože keď sa porovnával nejaké štatistiky, tak Škandinávia, ich infraštruktúra, tie fitka sú obrovské, tie 2, 3, 4 tisíc metrov štvorcových, kompletné športové centra, kde nájdeš aj bazény, sauny a tak ďalej. Tam nejakých 20% ľudí navštevuje takéto zariadenia, takže to sa bavíme o každom piatom. Nemci sú niekde na 12%, Poliaci na 8%, a čo je už celkom masakér, a my sme na 3%. Čiže kvázi náš trh je taká nepopísaná kniha ešte, ale ja to prisudzujem tomu, že chýbala tá infraštruktúra. Lebo proste pani na úrovni 50+, alebo nejaký podnikateľ, alebo slečný mladý, alebo to je jedno, pôjdu do projektu, ktorý je není klasická činkareň. Môže to byť pekné, musí to tam cítiť dobré, voňavé, v súkromí v šatniach, nové stroje a tak ďalej. Čiže kvázi chýbala tu tie roky dozadu tá infraštruktúra, teraz je to už lepšie a je to cítiť na tom, že to percento obyvateľstva, ktoré navštevuje fitness centra, stále stúpa. Je to vidieť na tom, že či už naše centra alebo akýkoľvek ďalšie, ktoré sa teraz otvoria alebo už sú otvorené, zažívajú nejaký boom. Samozrejme, určite pomohol tomu aj COVID. Všetci začali trošku viac dbať na svoje zdravie, lebo asi to dokážu ovplyvniť iba tým, že sa budú hýbať. Verím to, že aj podcasty to ovplyvňujú, pretože my tu stále sa snažíme nejakým spôsobom omýlať, že pohyb je veľmi dôležitý, ale nielen pohyb, ale aj všeobecne silový tréning. Určite. Hej, a toto je perfektné miesto na to. Čiže vlastne tá tvoja filozofia nie len to, že ľudia necvičia, ale skôr to, že ľudia si svojím spôsobom aj pri tom cvičení potrpia na nejakú kvalitu, na nejaký štandard. Určite, áno. A ty ten štandard vlastne chceš Áno, snažím sa prinášať štandard alebo nadštandard. Snažím sa priniesť niečo tak, aby som bol spokojný ako náročný klient. Tak, ako to bolo na začiatku. A stále tú látku sa snažím, a nielen ja, ale aj ľudia, s ktorými to robíme spolu, posúvať. Vždycky akýkoľvek nová idea, nový nápad je vítaná a verím, že sa nám to darí. Tak môžeme týmto vlastne aj vyzvať našich sledovateľov, že ak sú ľudia, ktorí, ja neviem, to je jedno, či je 40+, 50+, 60+, 70, 80. Hej, jasne, ty si vravel, že tu chodí 80-ročný pán, ktorý nemá jednu nohu. Áno, myslím, že každý deň by tu mal byť, ja takú informáciu mám. Ale robili sme také špeciálne permanentky, že senior a podobne, čo to zvýhodnené, to od začiatku, odkedy som začal.
vlastne s týmto podnikaním som to dal, lebo moja filozofia idea bola, aby sa hýbal každý. Či to je tínedžer, či to je dôchodca, či je to manažér, či to je profesionálny atlet. Proste prispôsobiť to centrum tak, aby si tu každý našiel to svoje. Poďme sa zasa dostať k tomu vlastne rozvíjaniu toho, čiže vlastne bola tá Piešťany, Trnava, teraz vlastne kadiaľ to ďalej išlo? Do Nitry. Nitra. Pred 8 rokmi išla Nitra, alebo sme vyhodnotili, že vlastne tam nebol tiež poriadny projekt, tak podarilo sa tiež nájsť priestor a v auguste 2018 sa tam otvorila Nitra. OK, a tieto ďalšie veci, to už si ako financoval? Zase si napožičiaval takto od rodiny, alebo ako si išiel už? To Nitru ešte áno. Aha. To ešte išlo ešte presne týmto štýlom. Niečo už zarobili samozrejme tie predchádzajúce projekty, napriek nejakým začiatočníckým pádom, by som to nazval, lebo objednal som vtedy stroje, ktoré mi dodali a neboli originály, ja som ich vrátil, nedali mi ani peniaze, ani stroje. On som za 5 rokov s nimi doťahoval, nemal som zariadené fitko, tak som ešte paralizoval jedno auto, ktoré nebolo. Kúpil som na splatky od môjho dodávateľa stroje, ktorého som mu prosil, teraz sme vlastne priatelia. Takže snažil som sa nejakým spôsobom vymotať zo všetkých polien, ktoré prišli. Dobre, mám tu doplňujúcu otázku k tomuto, lebo aby mi to neušlo. Vravel si, že OK, že na niečom si sa dohodol, predal si stroje, respektíve vrátil si stroje, oni ti nevrátili peniaze a tak ďalej. V tom podnikaní sa prirodzene dejú chyby, ktoré nás robia lepšími. Na čom si sa ty najviac popálil? Na ľuďoch. Na ľuďoch? Na ľuďoch, lebo som im veril. A čakal som, že budú pristupovať tak korektne ku mne, ako ja ku nim. Moje najväčšie omyly boli dvaja ľudia, ktorí boli obchodní partneri a vlastne ma uklamali, podviedli, zaviedli a tak ďalej. A prišiel som o veľmi veľa peňazí, ktoré v konečnom dôsledku boli aj požičané. Lebo som pomohol ľuďom, jednému z nich, ktorý na moju hlavu som si požičal od mojich blízkych zase, aby som len pomohol. A skončilo to tak, že ja som musel vracať za neho. To by som to moc nerozvíjal na ľuďoch. Na mojej naivite, mladickej by som povedal. To bolo už vlastne, keď sa bavíme, aké obdobie? Okolo tej, keď si otváral tú Nitru? To bol COVID. Aha, to bol COVID. okay. To bol viac rán naraz. Tá Nitra sa otvorila v 2018 a vlastne v 2019 sa nerobilo nič. Vtedy som trošku do iných sfér zabrdol. Mal som diskotéku v Lohovci. Ja, tak si skúšal iné typy podnikania. Áno, ale to bola veľká chyba. Takže diskotéku som mal, ktorá potom tiež skrachovala, tam som dal dosť peňazí, ktoré vlastne prišli s tým blízkym priateľom, čo ma zoznámil. So spoločníkmi, čo sme Trnavu spravili, tak autopožičovňu sme spustili. Potom začal obchodovať s komoditami poľnohospodárskymi, ktoré vlastne tam to veľmi vybuchlo. Čiže prišiel COVID a skončilo to tak, že zavreli fitka. Tie poľnohospodárske komodity, akože skrachovala továreň, ktorá mi nevyplatila, tak potom som zistil, že to bol taký trošku tunel na mňa. To bol ten obchodný partner, ktorý nás dosť podviedol o veľké peniaze. Diskotéka mi skončila a ostal som úplne bez peniazy. A už úplne. A s fitkami? A so zavretými fitkami. So zavretými fitkami počas covidu. Hej. Vlastne moje úspory alebo nejaké väčšie peniaze boli v tých komoditách, ktoré zrazu neboli. Zrazu sa zavreli fitka, takže nebol príjem a náklady bežali. A bolo to zaujímavé. Dobre, ako si sa z tohto vymotal? Takže robil som, čo sa dalo aj čo sa nedalo, aby som nejakým spôsobom vedel zabezpečiť nejaký chod, najmy, rodinu a podobne. Lebo však predsa brat, sestra naviazaný na tento biznis, aký môj, takisto vtedajšia partnerka robila pre mňa. Vlastne zabudol som, ja som ešte v Prahe bol. Ja som žil ešte v Prahe v 2020. Tam sme mali firmu na obchodovanie na finančných trhoch s licenciou Českej národnej banky. Tam som peniaze do toho takisto dal a to bol ten istý partner, čo sa riešili tie komodity a to všetko vybuchlo naraz. Čiže vlastne tá 3/4 roka som tam býval v Prahe, čiže tam padli 100 000, tam padli 100 000, tam mi zavreli fitka a zrazu som ostal bez ničoho, musel sa vrátiť z Prahy naspäť. Si pamätám, ja som mal vtedy natrhnuté lítko. Som si pamätám, že sme boli 25. počas covidu cvičiť a som cvičil lítka, strelila mi noha, odpadol som, zapadol mi jazyk v
vtedajšia partnerka mi zachránila život. A som potom pozeral na kamery, ako som tam celý modrá ma zdvihla, padla, sanitka potom prišla. No. Takže to bolo zaujímavé obdobie. Takže úplne som bol dosť na dne. Išlo doslova o život. Aj dosť som bol na dne aj psychicky, aj finančne, aj zdravotne v konečnom dôsledku. No dobré, nebolo toto práve to obdobie, kedy ti tá viera pomohla? Ešte nie. Čiže toto je to obdobie, kedy sa práve odtiaľ odchýlil. Áno, aj predtým. Od toho 2019 som veľmi išiel zlou cestou. Veľmi zlou cestou. A vlastne sa to tak ako špierálovi to točilo. Čím som bol na horšej ceste, alebo viac odklonený, Boha by som to povedal, tak tým to bolo horšie aj v biznise, aj v súkromí. To je, keby sa točíš v kruhu a nevieš prečo. Proste to bolo stále horšie a mohol si robiť, čo si chcel. Proste to bolo stále horšie. A úplne som kvázi v tom období zabudol, zanevrel na Boha. Proste keby to nebolo, proste boli to len tieto problémy, ktoré som sa ja snažil mojimi silami svetskými alebo ľudskými vyriešiť a nešlo to a stále to bolo horšie. A potom sa začneš utápať, neviem, nie že utápať, ale skôr hľadaš útechu alebo nejaký ten reset vo veciach, ktoré by si nemal robiť a ktoré ti pomôžu len krátkodobo. Takže to ťa ešte viac dostane dole, by som povedal. No a skončil to vlastne tak, že asi nejakým božným zázrakom vtedy som vlastne urobil Topolčany. Predali sme byt. Ty si robil počas covidu ďalšie fitko? Áno. No to som zabudol povedať. Čiže kvázi po prvej vlne, kedy hovorili, že už nebude druhá, ja som začal robiť Topolčany ďalšie fitko a vlastne tam prišla tá najhoršia vlna. Čiže posledné peniaze išli do fitka a všetky ostatné zrazu vybuchli a potom je zavreli. Čiže nedorobené fitko a ja bez peňazí. Skončilo to tak, že sme predali byt s mamou jeden v Bratislave, kde som býval. Z toho sa to doplatilo. Potom pol roka boli Topolčany hotové, ale neotvorené. A vlastne prišla ešte informácia o tom, že by sa mohlo dostať k Eurovej. Fitko bol na odstup. Fidenko sa to vtedy volalo v Eurovej. A tam som dostal druhýkrát ten pocit, ktorý bol pred prvým fitkom, že toto musíš urobiť. Že proste ja som vedel, že keď chceš byť jednotka, tak musíš mať hlavné mesto a musíš mať Eurovej. Ja neviem, čo je to tej pán Boh pošepkal, alebo čo, proste som vedel, že toto musím spraviť a neviem ako, ale že neexistuje plán B, aby to nebolo. Tak posledných pár desiatok tisíc, čo boli, tam sa dali ako záloha za odkup SROčky, kde som podpísal, že do 2 mesiacov to vyplatíme celé. Potom následne prišli tie komodity a ďalšie veci, kde nás tí blízky, aj rodinní blízky zradili. OK, tak ja sa tu teraz nejako časovo dávam, hej, že ty si ešte stále nemal, akože ty si ešte stále myslel, že máš v komoditách peniaze a tak ďalej. Áno. Hej, a ono to vlastne vybuchlo až po tom podpísaní tej Eurovej. Áno. Okay? Aha, OK, dobre. Ale aby sme si to nejako tak upratali, lebo už si asi 3-krát povedal, že už si bol bez peňazí, ale to len my len ako keby preskakujeme časovo, hej? Čiže... Keď to dám do časového harmonogramu, tak 2020 bol ešte ako tak v pohode a začal som robiť, myslím, že na jeseň tieto Topolčany. OK. Najhoršie to bolo 2020 zima, vtedy som ukončoval tú Prahu. Prišiel som naspäť na Slovensko, čiže vybuchol už jeden biznis. Vybuchli komodity, ale stále nám ten partner sľuboval, že nám vyplatí niektoré veci. Takže tomu ešte naivný sa snažil veriť, podpísal sa tá Eurovej a od začiatku roku 2021 to bola veľká katastrofa. Jasne, špirála problémov a tak ďalej. Takže... No OK, tak ale ty si... akože, dobre, ja viem, čo je to za pocit. Ja poznám ten pocit, že keď si zrazu povieš, že do tohto musíš ísť. Áno, ja som presvedčil vtedy krstného, aby sme to robili spolu, lebo to bolo veľké sústo na mňa a bolo tá jízda. No dobre. Skús mi tam ako keby urobiť tú paralelu, lebo ty si bol ešte si vravel, že si vlastne sa odchýlil od viery. No. Zároveň, keď si bol odchýlený od viery, si hovoril, že ten biznis išiel tou istou cestou, ako tvoj duchovný stav. A ešte podpíšeš Eurovej, ktorú máš za 2 mesiace splatiť. No. Prosím ťa, ako si to vlastne z tohto vykorčuloval? No, z 2 mesiacov bolo 12. OK. Alebo 10. Postupne sme to nejako motali a
Akože ja som veľmi veľa vecí vytesnil z toho obdobia, takže, alebo sa mi automaticky vytesnil, lebo to bolo fakt veľmi náročné obdobie, takže niektoré veci neviem ani ako sa spravili, ani ako boli. Ja som sa potom rozišiel, potom zostal taký dosť bujarý život, som chvíľku vedol, čo ma dalo ešte trošku nižšie po každej stránke. No a potom prišiel ešte ten posledný klinec do rakvy, kedy ten blízky rodinný priateľ vtedy, alebo známy, alebo ako by som to nazval, vtedy nielen mňa, ale kvázi aj niektorých mojich blízkych oklamal. A vlastne skončilo to tak, že sme museli nejaké peniaze vrátiť, ktoré sme si požičali, aby sme mu pomohli ešte. No a vtedy sa začala taká dosť veľká špirála problémov, aj nejakých psychických problémov a tiež som nejakú psychologičku navštevoval určité obdobie a snažil sa nejakým spôsobom dať dokopy a potom až moja mama mi vlastne vnúkla, že však chod za Peťom. Peťo je môj kamarát z detstva, ktorý je kňaz a keby mi bliklo vtedy, tak som na druhý deň išiel za ním. Išiel som na spoveď po 10 rokoch. Predtým som mal pokus ísť po 5 rokoch. Keď mi zomrel starý otec, mne v rukách som ho oživoval, detka. Asi 30 minút, kým prišiel sanitka. Tak som vtedy sa chcel akože nejakým spôsobom vrátiť k Bohu, ale nedostal som tej rozrešenie, lebo som žil s partnerkou, ktorá mala dieťa. Tak vtedy som zaneveral asi. Ešte raz ma to vtedy odklonilo. A odtedy to bolo ešte horšie, by som povedal. Čiže to bol 2019, áno, presne 2019 rok. A až do toho 2023 to išlo veľmi strmo dole v určitých veciach. A keď som sa vlastne vrátil k tomu, išiel za tým Peťom, tak som vlastne dostal taký nový nádych. Nový nádych do života, samozrejme odhodlaný zmeniť život k lepšiemu a postupne sa mi to začalo otáčať. Ak sa mi začalo otáčať súkromie, tak sa mi začalo otáčať biznis, kompletne môj život. Ak som sa vrátil k Bohu. Je niečo konkrétne, čo ti povedal také, že to s tebou totálne zarezonovalo a ťa zmenilo? Pamätáš si to? To stačilo, aby som si ja priznal, ako žijem. Alebo ako som žil. Mi to možno stačilo povedať to nahlas. Že si sám sebe nastavil zrkadlo? Tak, napríklad. A bol tam niekto, kto ma neodsúdil, kto ma vypočul, kto mi poradil, komu som mohol veriť, som bol otvorený, ktorý sa zachoval tak, jak by sa zachoval Ježiš, jak sa povie. Takže som sa stal na túto cestu a samozrejme som spadol po chvíli, po mesiaci, po troch, zakopol a tak ďalej, ale čím viac som sa snažil, tak tým to lepšie išlo, takže to odhodlanie tam zostalo a musím povedať, že odtedy sú 4 roky, takmer, áno, 2,5. A je to stále lepšie a lepšie. Snažím sa ísť príkladom nielen sebe, ale svojmu okoliu. Podľa nejakého toho vzoru čítam si, jak sa hovorí, tú Bibliu, nejaké tie seriály. Chosen je perfektný seriál na Netflixe. Veľmi mi to dalo, som s aktuálne mojou partnerkou pozrel spolu každú epizódu, som si poplakal. Takže tak sa mi vrátilo takéto svedomie a takéto všetko naspäť do života, by som povedal. Že začal som sa na všetko pozerať úplne inak. Fakt, keby, jak sa hovorí, že keby ti zažne v izbe svetlo. Toto je práve to, že presne aj ten moment, kedy dajme tomu žiješ nejaký bohemský spôsob života, kedy si povieš, že tu už mi asi ani nikto neodpustí za niektoré veci, tak zrazu prídeš, niekto ťa vypočuje a ešte ti povie, že ti je odpustené a že poď teraz odznova. Urob za tým hrubú čiaru. Bolo to silné, hej. Ako hovorím, začne sa ti meniť okolie, začne sa ti meniť nejakým spôsobom pohľad na svet a v neposlednom rade ty sa začneš meniť. Začneš na veci pozrieť inak, začneš byť vďačný. Ja sa každé ráno sa pomodlím a táto, aký som rád, aký som vďačný za môj život, každý večer. Deto, hej, takže... Čo to spravila táto transformácia s tým tvojim biznisom teda? OK, dobre, si sa teraz obratil, ale OK, stále tu máš pred sebou nepodpísanú, teda podpísanú eurovú, ale nesplatenú a tak ďalej. To už bolo, by som povedal, že po tom období. OK. To sme zvládli, ale to bolo také zvládnutie, že ma to dostalo úplne, že jak som hovoril, že k tým doktorom.
paralelne s tým, keď som bol tak na dne, však mama to videla, blízky to videli takisto, tak mi vlastne vnúkla túto ideu, že však choď za Peťom. A začalo sa to otáčať a odtedy začali sa veľmi veci meniť. Hej. A keď sa to nejakým spôsobom stabilizovalo, by som povedal, že ten rok 24 začal sa tak stabilizovať, tak sme spustili expanziu, čo sa týka rozširovania siete a musím povedať, že vďaka Bohu to ide. Rozbehli sa projekty, nejakým spôsobom všetko mi tak sa poskladalo ako pucle. Začal som ísť s obrovskou vierou v to, že není plán B, ale že to proste tak je. Že my teda máme to vždycky hovorím, že však keď tak má byť, tak to bude, Pán Božko poslal, Pán Božko sa postará. A stará sa. Ako teraz po týchto všetkých tvojich skúsenostiach a týchto veľkých pádoch pristupuješ k biznisu všeobecne? S veľkým rešpektom a pokorou, lebo dneska viem, aké to je nemať nič, viem, aké to je, keď sa začne dariť. A netreba si uletieť, keď si hore, treba držať sa nohami na zemi, byť pokorný a dávať niečo naspäť, ako sa hovorí. Aby to svedomie bolo čisté a aby to nebolo tak, že mne sa darí a mne to ide a to prajem len sebe. A teda si treba uvedomať to, že dneska sme tu a zajtra tu byť nemusíme. Ani dneska sa darí a zajtra sa dariť nemusí. Takže aby to človek vedel ustáť, musí byť zmierený viac menej so všetkým. Ešte stále tak riskuješ, alebo už si tak viac, že robíš si nejaký aj plán B, rezervu a tak ďalej? Nerobím si plán B. Rezervy, to zabezpečenie už je iné, lebo však kvázi je za sebou už nejaké vybudované projekty, nejaký majetok a podobne, čiže už to nie je tak, že all-in, že jak vtedy cez ten COVID, že bola reálna hrozba, že by sme prišli o všetko alebo o väčšinu, keďže tam bol nejaký dosť veľký tlak na tie nejaké záväzky a nefungovali veci. Tak teraz poviem tak, že pri najhoršom ten projekt nebude taký úspešný, ako očakávam, ale ďakujem Bohu, tie projekty sú úspešné niekedy až na dočakávanie. Takže mám taký motor ísť ďalej a ako som hovoril na začiatku, nerobím to pre peniaze, robím to preto, že ma to baví, žijem tou robotou a snažím sa k tomu pridružovať aj nejaké sprievodné veci typu organizáciu súťaží, obchod s doplnkami a hlavne pomáhať či už nejakým spôsobom športovcom alebo iným veciam charitatívneho rázu, čo by som nerád zbytočne konkretizoval, čo kde ako, ale ako aj Arnold Schwarzenegger hovoril, dať niečo naspäť. Tak snažím sa dávať niečo naspäť. Ako náhle doprajem sebe alebo mne je umožnené zožať nejaký v úvodzovkách úspech, tak pokorne vďačne za to poďakovať a urobiť nejakú dobrú vec za to, že mne sa stala dobrá vec. Keďže sleduješ tento troškas, tak verím, že vieš, že kreatín je najpreskúmanejší suplement na planete. Kreatín ti dodá výbušnú silu, umožní ti odmakať tvrdšie tréningy, spôsobiť väčšie svalové poškodenie a vďaka tomu nabudovať viac svalov. Kreatín je takisto veľmi efektívny nakopávač mozgu, ktorý podporuje kognitívne funkcie a zmierňuje spánkovú depriváciu. A ty si ho môžeš zakúpiť od nášho partnera, či už v kapsulovej alebo v práškovej forme na webe www.neohack.sk a zadaj pritom zľavový kód TROSHKA a získaš 10% zľavu. Teraz späť k troškastu. Ja čo si cením aj na tebe, že ty si dosť transparentný človek a ja by som veľmi rád priblížil našim sledovateľom to, čo to znamená vôbec vybudovať nejaké fitko a hlavne fitko na takej úrovni, ako ho robíš ty v tých štandardoch, ktoré to robíš ty. Lebo prečo cvičiť silovo, prečo sa hýbať, ja pevne verím, že už to ľudia vedia. Hej, že všetko je lepšie v rámci zdravia, v rámci dlhovekosti. Z najlepších vecí, čo človek vlastne môže robiť, je to, že sa hýbe a že cvičí. Ale poďme sa dostať k tomuto, hej, že ono to na prvý pohľad vyzerá ako bežné fitko možno, len je tu veľmi veľa vecí, ktoré ho odlišujú vlastne od toho bežného fitka. Či už je to vlastne rozloha, stroj a tak ďalej. Ale chcel by som vedieť, určite približ našim poslucháčom, že v čom sú tie tvoje fitka vlastne iné. Tak určite to, že sa mi páčia a robím podľa seba. Akože to je určite veľmi dôležitý faktor, ako si už povedal v úvode, že
nemôže robiť fitko niekto, kto necvičí. Áno. Už len to, že vlastne cvičíš, tak už to je veľmi dobrý predpoklad, že to fitko bude nejako zariadené rozumne. Áno. Tak ako hovorím, že snažím sa prispôsobiť to, aby sa to mne páčilo. Čiže od výberu svetiel po to, že zrkadlá sú tu všade. Keď prídeš do nejakého aj iného nášho centra, tak vidíš, že sú tam 3-metrové zrkadlá po celom obvode, kde sa len dá. Napríklad do Banskej Bystrice do Teska sme dali 4 tóny zrkadiel. 4 tóny zrkadiel, napríklad v hodnote 30 000 eur len zrkadlá. Že niekto si povie, že na čo. Ale proste ja to tak chcem. Mne sa to ľúbi. Takisto veľký dôraz dávame na tú vzduchotechniku, na tú výmenu vzduchu. Vo veľa sieťových fitkách v zahraničí stačí ísť do Česka, veľmi podceňujú rekuperáciu a výmenu kyslíku, tam sa nedá dýchať, je tam smrad, je tam púch, čiže kvázi dosť veľká investícia je vždycky do kvality vzduchu. Tu sa bavíme, investícia do vzduchotechniky je nejaký rodinný dom, v hodnote rodinného domu je vzduchotechnika v takéto prevádzke. Takže. A potom kvalita a výber strojov. Dávame najvyššie rady. Značky, s ktorou aktuálne spolupracuje Matrix, čo sú rady určené pre prémiové hotely a menšie butikové centra, nie veľké komerčné prevádzky. Potom, čo sa týka šatní, kabinkové sprchy, drevené veľké skrinky s PIN-kódovými zámkami, kvalitné ozvučenie, takisto svetla prispôsobené tak, aby si vyzeral dobre v tom zrkadle. A potom výber strojov, kvantita a kvalita. Takže aby si ten človek vedel odcvičiť tak, že nemusí čakať na stroj, že tu máš 4-krát predkopávanie, že tu máš 5 protismerných veží veľkých a podobne. Takže myslím si, že málo ktoré centrum je tak zariadené. Ako nejdeme už tým klasickým bodybuilding štýlom, ako som to robil zo začiatku. Je to viac do komercie, ale musím povedať, že každý si to dokáže nájsť to svoje, že stroje sú fakt dobré. Tak robíš to pre ľudí, hej? Tak musí to byť komerčne spravené. A v akých cenách sa hýbe takéto fitko? Tak ak by to chcel robiť niekto ako prvé fitko, bez toho, že by mal nejaké množstevné zľavy a že by mal nejaké skúsenosti, čo sa týka dodávateľov, nakoľko aktuálne do konca roka bude tých fitiek, ktoré máme pod sebou, je 15, takže už mám vychytané aj tých dodávateľov, aj množstevné zľavy na ceny, aj viem, čo ak naprojektovať, kde ušetriť alebo kde pridať. Tak ak by niekto chcel spraviť to, čo vidíš tu a išiel by robiť prvé fitko, tak osobne si myslím, že by to stalo tak 1,4-1,5 milióna. Ty prďo. Čo sa týka našich cien a nejakých už vychytávok, tak tam vieme ísť na nejakých 20% dole, možno 25%, v závislosti od náročnosti prerábky. Tak sa bavíme, že to je cez 1 000 000 eur. No, vždy, každý je cez 1 000 000 eur. Určite. Tých 1400 m2 je tak 1 200 000 a čím rastie veľkosť fitka, tým rastie investícia. Máš v hlave, keby si mohol teraz, že úplne že zlomíš budget, hej, že to je jedno, koľko máš peňazí. Máš v hlave nejaké že ideálne fitko, ktoré by si chcel niekedy postaviť? Mám, však aktuálne sa snažím s partnerom to naprojektovať, lebo v Petržalke v Bratislave budeme stavať vlastnú budovu, ktorá bude mať podlahové plochy 6000 m2 a podzemné parkovisko 4 poschodia kompletné fitka alebo športoviska. A teraz som sa vrátil v nedeľu z Číny, zo Šangaja. Bol som tam pozrieť mimo iné dodavateľskú tovareň a nejaké kontakty skúsiť dohodnúť a mali sme tam aj taký biznis výlet. Boli sme pozrieť aj v najväčšom fitku v Číne, 7000 m2. Tak to bolo perfektné. A keď som si tak uvažoval, že ako by som to spravil, čo by som dal, tak som zistil, že to, čo ideme robiť my, tak mi bude malé. Takže a presne sme sa o tom bavili, keď sme odišli z toho s tými pánmi, s ktorými som bol od môjho dodávateľa, že aby to bolo fakt, že ideálne podľa predstav, podľa toho, čo mám fakt už teraz v hlave, tak to by muselo mať tak asi do 10 000 m2 plus pozemok, čiže to sa bavíme o investícii možno 20 miliónov. Aby to bolo tak, že fakt, že si poviem, že toto je úplne presne tak, ako chcem. To, čo ideme stavať v Petržalke, bude tiež veľmi drahý projekt,
a verím, že to bude veľmi kvalitný projekt, ale už teraz sa potýkam s tým, že asi tam nedám všetko, čo by som chcel, lebo to bude malé. Pričom to bude 4,5 tisíc m štvorcového len športoviska. Vzhľadom na to, že tých ľudí, lebo vieš, niekto by to mohol počúvať a že čo stále také veľké a že možno by niekto mohol povedať, že si nenažraný alebo niečo také, ale práve to, že sme sa bavili, že strašne malá časť populácie cvičí a ak má práve to, že ten priestor je krásny a že tu zažije ten človek istú formu luxusu, ak to je to, čo tých ľudí vytiahne do gymu, tak ich bude stále málo. Áno, tak ono stačí pozrieť na to, čo funguje v zahraničí a nemusíme vymýšľať teplú vodu. Stačí to urobiť podobne a lepšie. Takže v takom nejakom duchu sa to snažím robiť. Ja by som sa ešte chcel dostať k tej biznisovej lekcii, čo ti dal život. Že dávať si pozor na to, komu dôveruješ. No. Ako si teraz si čo, preveruješ si ľudí, alebo aký máš teraz k tomu postoj? Veľmi málo ľudí si pustím blízko k sebe. Ale nemôžeš proste bez ľudí pracovať. Nie, ale už nemusíš byť naivný. Už proste dôveruj, ale preveruj, alebo skôr len preveruj a už nedôveruj. Bez dôvery to nejde. Áno, preto sú iba blízki ľudia pri mne, ktorí stačí, že sú v takom počte, ako sú a nepotrebujem si robiť ďalších blízkych. Fakt, akože to boli veľmi ťažké lekcie, to boli veľmi ťažké depresie, to boli veľmi ťažké pady a nechcel by som v živote zažiť také stavy, aké to boli. V rámci tvojho súkromného života teba čaká ešte tiež jedna veľmi veľká udalosť. Čaká ma najväčší projekt môjho života. Hej. A to bol tiež, si mi opisoval svojím spôsobom Boží zázrak. To bol taký malý Boží zázrak tiež, áno. Áno, vlastne čakáme bobetko. Za 2,5 mesiaca sa nám narodí malá Sofia s tým, že mala priateľka nejaké zdravotné problémy, kde doktori vylúčili nejakú šancu a po nejakej diskusii, ktorú sme medzi sebou mali, som povedal, že nebudeme sa hrať na Boha a necháme to na ňo. A už keď sme sa o tom bavili, tak už to vyriešil. Už to bolo zariadené, hej? To bolo zariadené, až nejaká 0,1% šanca a podobne, takže sú to silné veci, čo som povedal. To ti normálne doktori povedali, že máš 0,1% šancu, tak že... je akože spolu naša kombinácia zdravotných stavov. Aha, kombinácia zdravotných stavov. A paradoxne ja som bol na mužskej ekumenickej konferencii vo Vrbovom v októbri, koncom októbra, kedy presne tam boli nejaké také gaučtovky, a teraz bude vo Vrbovom, prvý ročník. Tam boli také gaučtovky, akože kresťanské nejaké, jak to povedať? Nejaké rozhovory? Áno, nejaké rozhovory a boli tam dvaja páni, ktorí, ja som to presne vtedy mal v hlave, čo sa týka toho potomka dieťaťa a tak ďalej, že a jeden hovorí, že 10 rokov čakali, kým otehotnie, potom, že druhý hovorí, presne to bolo na túto tému zamerané, ak keby to niekto mi pošle, alebo mňa tam niekto pošle. Potom, že dvakrát potratili a ostali verní a verili a si už, Pane Bože, čo mi to tu ty rozprávaš, hej? A potom jeden z organizátorov ma stretol na chodbe a mi hovorí, že celý čas mi na teba padá zrak, že neviem prečo, ale že Boh sa ťa chce dotknúť, mi povedal na tej ekumenickej konferencii. A týždeň na to som vlastne mal taký rozhovor, že proste nechcem tie deti riešiť na silu, nejakou lekárskou cestou a tak ďalej. Že proste nechám to na Boha, až keď to bude, tak to bude. A vtedy už bola tehotná, keď som jej to hovoril. Takže to sú také veci, že... Keď sa to dozvedel? Tak som ostal tak zamrznutý, no ja som ostal, že že bez slov. Nevedel som reagovať. Išli sme po ako nedela, si pamätám, sa obliekala, išli sme do kostola v Piešťanoch. A ja si potom pamätám, že tom pokom že preplakal. Takže taká fakt, že silná vec to bola. Dobre, hovoríš o tom, že to bude najväčší projekt tvojho života a je to tak, hej? Je to tak, no však ty to poznáš už. Áno, poznám to, ale už si rozmýšľal nad tým, že ako sklobíš tie obrovské projekty, ktoré riešiš, lebo tie ďalšie fitka, ktoré chystáš, je to stále veľkolepejšie.
Neviem, ako to sklubím. Ja viem, lebo nevieš ani, čo ťa čaká. Vôbec netuším. Ale už vieš možno, že akou cestou ju chceš viesť? Tú malú? Cestou viery, lebo ak sa hovorí, že keď si len tak vyhodnočíš bez ohľadu na to náboženstvo Ježiša ako historickú postavu a to, ako opisujú 40 autori Biblie počas 4 000 rokov, alebo koľko to bolo, túto jednu postavu a jeho správanie a jeho zachovávanie, tam nenájdeš jednu chybu. A niekedy stačí sa iba správať a žiť v tomto príklade a ten život je kvázi jednoduchší. Takže určite nejakou, ako ju chcem viesť, no čo najbližšie k tomu, aby bola dobrý človek, aby išla v tých nejakých stopách. Keď sme ešte stále pri tej viere, ešte jedna otázka, ktorú by som sa chcel opýtať. A je to práve niečo, že by som chcel ako keby týmto podcastom zlomiť, lebo veľa ľudí si myslí, že človek, ktorý je úspešný alebo bohatý, že nemôže byť dobrý kresťan. A ono veľa ľudí vychádza z toho, čo vlastne napísali, čo je napísané v Evanjeliu podľa Lukáša. Že ľahšie je ťave prejsť cez ucho ihly ako bohačovi vojsť do Božieho kráľovstva. A neviem, ako možno ty k tomuto pristupuješ, lebo mne práve ten tvoj životný príbeh hovorí ako keby presný opak. Že práve to, že keď si ako keby naklonený, alebo keď ako keby si duchovne vyzrelý, tak sa ti darí. A než pravdu povedať, to sa deje aj mne. Naozaj. Takže pre mňa to je také, že možno ako to bolo myslené, celý tento citát, že kto je vlastne boháč? Ja by som si to možno vedel vysvetliť tak, že máš prvé Božie prikázanie, ja som Pán Boh, tvoj, nebudeš mať iný bohov okrem mňa, aby sa kláňal. Ako náhle do centra svojho života postavíš bohatstvo, peniaze, slávu, úspech a zabudneš na to, prečo si tu, alebo ako sa máš správať, tak si skončil. Ja som to zažil a viem, jak to bolo. A keď sa snažíš žiť, takže robíš veci s nejakým zámerom, aby si možno robil ten svet lepším, aby si možno pomohol ľuďom, ako sa to snažím robiť ja. Ja nejdem robiť centra, pretože teraz mi to zarobí 10 000 a kúpim si ďalšie hodinky. Vôbec. Ja to robím s tým zámerom, aby to bolo dobré, aby boli spokojní ľudia a vďaka tomu, že to je úspešné, môžem robiť niečo ďalšie. Čiže kvázi, jasné, samozrejme, že si doprajem, uletím, sem tam, ale už to napríklad nie je tak, ako to bolo predtým. A zase to moje obrátenie, alebo ako to nazvať, mi dostalo svedomie do takého stavu, že je mi niekedy až blbé, alebo mám výčitky, keď si doprajem ja a si poviem, že ty kokso, že čo by za tie peniaze by som vedel spraviť, alebo ako by som mohol pomôcť iným. Tak teraz mám takú fázu, kedy sa mi to dialo, alebo som si to hovoril, tak paralelne s tým, tak jedna ku jednej musím urobiť niečo dobré. Čiže dopravil som sebe nejakú slásť, niečo som si kúpil, niečo bude stáť, tak prispiejem na taký projekt, na takú charitu, na toto a snažím sa to robiť fakt takmer v pomer 1:1. Tak klobúk dole. A to mi tak trošku čistí svedomie, by som povedal. Jasné. Takže teraz si poviem, že to je zaujímavé, že ty si kúpiš, dajme to, a vymyslím si, že nejaké budú drahé hodinky, auto, alebo neviem čo, a veľa ľudí si povie, že mám to, a ty sa na to dívaš, že sakra, mám vytitky svedomia. Áno, to sa mi teraz stalo, presne pri tom aute a musel som vymyslieť to, ako mesačne v podobnej sume budem pomáhať nejakému dobročinnosti. Skvelé. Keď sa dostaneme k tomu tvojmu biznisu, takto k záveru, k tej tvojej vízii, už si teda povedal, že plánuješ ďalšie fitka, vlastnú budovu a tak ďalej, ale poď si uletieť. Keď si dáš 10-ročnú víziu alebo 20-ročnú víziu, kde vidíš 365? 100 fitiek v Európe. Napísal som to na wishlist v Šanghajskom technologickom múzeu. Teraz? Teraz. OK. Tam bolo niečo, že že napíš ďalej svoje sny a môžu sa stať skutočnosťou, tak tam boli nejaké čínske papieriky všade popísané, tak som tam napísal, že 100 Fidenko, 365 Fidenko, alebo 365 Gym, alebo obidve značky Európe. Takže vidím to tak, že moja vízia je do 3 rokov 30 prevádzok na Slovensku. Chcel by som spustiť zahraničný trh
s tým, že aj vďaka tomu, že budeme rásť, to vie byť jednoduchšie, čo sa týka dodávateľov, že kvázi možno mi budú držať na sklade také množstvo strojov, ktoré budem potrebovať. Viem to okamžite umiestniť, viem tam dohodnúť ten cash flow a splácanie následne, nemusím to 100% predtým vyplácať. Takisto tie banky nejakým spôsobom viac začneme kooperovať, lebo vidia, že to rastie. Tento rok je možné, že dosiahneme úroveň dvojciferného čísla v miliónoch, respektíve určite presiahneme dvojciferné číslo, čo sa týka obratov firiem, ktorých som. Dvojciferné číslo v miliónoch, to znamená, že sa bavíme o 8 cifrách. Dobre? Bavíme sa 13 až 15 miliónov, očakávam, že spravia obrat firmy. Okay. Si jednoduše nepovedal. Jednoduše povedané, nemusíme to teda motať. Hej. A verím, že... Ale zase to máš kapitál na to, aby si mohol... Ale je to cash flow, je to kapitál, hlavne sú tam otvorené potom bankové financovanie a leasingové financovanie, vie to rozviazať ruky, viem ísť do väčšieho rizika, ale viem rýchlejšie robiť, ale ako hovorím, stále je tam nejaký back office alebo nejaké zázemie, ktoré sa teda kedykoľvek exitnúť. Boli tu ponuky na odkúpenie celé siete už pred 2 rokmi od zahraničných investorov. Možno tie ponuky prídu, ale ja to už tak nevidím, ani necítim, ani by som nechcel. Možno nejakého minoritného investora zobrať, čak takisto máme niektoré projekty urobené tak, že je tam spoločník. Ja nepotrebujem všetko na silu vlastniť, ja potrebujem robiť, mňa to baví, ja chcem budovať. Budem držať palce. Ďakujem pekne. Keby si dnes začínal od nuly, bez gymov, bez kontaktov, bez peňazí, čo by si urobil ako prvé? Čo sa týka biznisu alebo v živote? Čo sa týka biznisu. Ťažká otázka. Musel by som zmapovať tak a hlavne by som asi sa snažil urobiť niečo, čo má vzťah, čo ma baví a čo budem robiť, samozrejme, že aj pre peniaze, ale čo budem robiť s takým tým nadšením. Tak, ak teba bavia robiť podcasty a posúvate latku, robíte to kvalitne a žijete tým, prispôsobil si tomu kvázi svoju životosprávu a celý svoj osobný aj súkromný život, tak to by som si našiel. Možno by to mohlo byť malovanie. Ja neviem, k čomu by som inklinoval, ale snažil by som sa tu svoju vášeň pretaviť do biznisu. Martin, aká bola najlepšia rada, akú si kedy v živote dostal? Moja mama mi toľko rád dala, keby počúvam aspoň jednu, tak som mohol mať jednoduchší život. Takže ja by som dal radu, počúvajte svoju mami. Tak to je veľmi pekné. Martine, ti veľmi pekne ďakujem. No, ja ďakujem pekne za rozhovor. Veľmi zaujímavý príbeh. Ja som vedel, že ty tam máš naozaj čo povedať. Tie vrcholy a údolia, alebo pády, jednoducho neuveriteľné, čím všetkým si vlastne musel prejsť. Ešte aj to vlastne s tvojou partnerkou, aj ten súkromný život. Nemal si veci vôbec jednoduché. Ale vôbec. A napriek tomu, že si to nejakým spôsobom poprepájal aj s tou vierou, tak teraz ľudia môžu navštevovať veľmi, ale veľmi kvalitné fitka na Slovensku. Za čo ti patrí vďaka? Ja ďakujem veľmi pekne a verím, že budem mať možnosť v tomto pokračovať a jak sa hovorí, že keď Pán Božko pošle, tak hádam, to bude dobré. Ak by si mal našim posluchačom odkázať jednu jedinú vec, čo by to bolo? Verte. Verte. Určite verte. Dámy a páni, ak sa vám páčila táto epizóda, nezabudnite dať odber, like, komentár a toto bol Martin Gajňák. Ďakujem. Ďakujem.